Ahojte, konečne som tu aj s druhým pokračovaním môjho úžasného výletu do CERNu. Ak ste náhodou nevideli prvú časť z tohto videa, čiže z návštevy Švajčiarskeho vedeckého centra, tak sa pozrite dolu do popisu videa, kde nájdete link na spomenuté video. Takže konečne sa dostávame bližšie k tejto rovnici za mnou, na ktorej môžete vidieť matematické vyjadrenie síl, kvarkov a Higgsovho bozónu. Ak chceme všetky tieto veličiny zachytiť počas zrážania sa protónov vo veľkom LHC urýchlovači, ktorý sa nachádza vo Švajčiarsku v CERNe, tak na to potrebujeme nejaké detektory. Ako môžete vidieť, zrovna tu vedľa mňa mám zmenšený model takéhoto detektora, ktorý sa nachádza v projekte Atlas. Je to jeden zo 4 projektov na veľkom LHC urýchlovači. Je to zmenšený model a ak by ste chceli vedieť, akí veľkí sú ľudia, tak si predstavte, že keby stáli na tomto malom ramene, alebo teda v skutočnosti je to rameno veľké, tak by mali len niekoľko málo milimetrov. Je to ozaj veľké zariadenie. Ak by ste chceli vidieť, ako som tento model vyrobil, tak si pozrite separátne video, na ktoré link nájdete v popise tohto videa. A teraz sa konečne poďme pozrieť na to, ako to vyzeralo počas mojej návštevy priamo v CERNe. Najskôr sme zavítali do informačného centra, kde bolo vyobrazených veľmi veľa zaujímavých vecí. Následne sme mali prednášku od úžasnej slovenskej vedkyne, ktorá nám povedala veľmi veľa zaujímavých informácií o CERNe a zároveň sme sa dozvedeli, že rovnica, ktorú ste videli na začiatku tohto videa na tričku, je v skutočnosti o dosť zložitejšia a teraz môžete vidieť jej čiastočne rozpísaný tvar, nie však úplne, pretože v úplne rozpísanom tvare by mala niekoľko strán. Okolo veľkej drevenej polgulovej budovy sme sa dostali do hlavnej budovy Atlasu, kde sme dostali ďalšiu spršku nových úžasných informácií o tomto projekte Atlas. Tu sme si pozreli zaujímavé niekoľkominútové 3D video, ktorého link nájdete v popise tohto videa. Určite si ho pozrite, pretože vysvetľuje fungovanie veľkého hadrónového urýchlovača. Ďalej sme sa presunuli opäť okolo globusu vedy a inovácie do francúzskej časti, kde sa nachádza kryogenické testovacie zariadenie SM-18, v ktorom sme si mohli vyskúšať, aké by to bolo, kebyže môžeme ísť do podzemných priestorov Atlas modelu, to jest aj do tunelu veľkého hadronového urýchlovača. I keď bola pravidelná odstávka, tak žiaľ dole sa už dostať nedalo, pretože pred spustením prevádzky urýchlovača už začali s rôznymi testami, pri ktorých vzniká radiácia, takže podzemie bolo pre verejnosť už uzatvorené. V tejto časti nám vedci podrobnejšie vysvetlili fungovanie toho známeho modrého potrubia. Niektoré použité technológie boli priam dýchberúce. Fakt skvelé. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Nezabudnite dávať like, komentovať, šerovať a prihlásiť sa na odber tohto kanála. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.